No, na dvojložkový pletací stroj si priložíme prednú časť tak, že tá zarážka z ľavej strany musí ísť presne do toho. To nám musí zaviesť. Pripravíme si vlnu. Zase z vnútornej časti klopka. Založíme si vodiča. Obe lôžka si spojíme. Zo spodnej strany si vytiahneme vlnu. Takto. Všetky tlačítka budú na N. Poď sem tu z tej strany. Vpredu máme takú páčku, ktorú môžeme posúvať. Patent 1:1, ukážeme si, bude na 0. Hustotu očiek na všetkých si nastavíme na 3. Teraz si vyberieme potrebný počet ihiel. S takýmto hrebeňom si vyberieme každú druhú ihlu hore. Z predného lôžka striedavo vyberieme si opäť hore. Dbáme na to, aby posledná ihla išla sprava zo zadnej strany, zadného lôžka, a posledná ihla musí ísť z ľavej strany. Potrebný počet platín si vysunieme hore. Okrajom každej ihly ide platina. Preto musí to byť takto rozdelené, lebo na každej platine je taký háčik, tak musí smerovať k ihle. Z tejto strany smeruje k ihle zase doprava. Skontrolujeme si otvorenie jazyčiek. Musia byť všetky jazyčky otvorené. Teraz si zasunieme do pracovnej polohy. Napneme si vlnu, tu si chytíme z dolnej strany. Prvý riadok musí ísť trošku pevnejšie. Prejdeme si. Skontrolujeme, či nám všetko preplietlo. Tu si posledné očko prichytíme, aby nám nevyklzlo. Teraz je veľmi dôležité. Prepneme si páčku na K z predného lôžka vpravo. Vľavo zo zadného lôžka na Káčko prepneme a prejdeme doprava, upletie nám zadnú stranu, prejdeme doľava, upletlo nám prednú stranu, vrátime naspäť a pokračujeme v pletení. Kontrolujeme krajné očka. Je nám patent 1:1. Takto vyzerá patent 1:1. Je taký pružný.